Úlomok kosti je 0,5 mm od miechy. Na CT kvôli opuchu nie je jasne vidieť, ako veľmi je miecha poškodená. Musím povedať zle. Ak dojde k poškodeniu miechy, na 99% sa na nohy nepostaví. Vyberieme mu to. Počkaj, ale existuje obrovské riziko, že pri extrakcii fragmentu dôjde k prerušeniu miechy a na nohy sa nepostaví aj tak. Ale ak mu tam ten fragment necháme, hrozí, že útlak poškodí miechu natrvalo. Dobre, navrhujem chrbticu stabilizovať a prípadnú extrakciu fragmentu nechať na neskôr, kým dôjde k stabilizácii stavu a lokálnych pomerov. A kto si vezme na svedomie, keď ochrnie? Ty? Tým, že si bol príliš váhavý? Alebo ty, že si príliš rýchla? Vy tu robíte čo? Vraj ste pri sebe chceli mať zimu, ale ten je PN, takže sa budete musieť uspokojiť aj s fušerom, ako som ja. Dobre, toto je tiež vtip. Dobre, tak berte to ako malé konzílium. Ja som za vybratie fragmentu, doktor Balog nie. V podobnej situácii som už bol v Nepále. V Himalájach sa zranil horolezec a kým sme ho znesli do Katmandu, tak úlomok kosti doputoval až k mieche. Varoval som lekárov, aby s tým počkali a nevyberali ho. Lenže tí nepálski fušeri ma neposlúchli, pustili sa do operácie a neúspešne. Chlap ochrnul. Takže ak si aj ty, na rozdiel od doktora Baloga, nepálska fušerka... Aha, chápem, sarkazmus. Dobre, vyberáme. Nie, Zuzka, toto nebol sarkazmus. No ale vtip to bol určite. O mne si predsa nikto nemôže myslieť, že som nejaká nepálska fušerka. Takže sa pustíme do toho. Ja osobne si myslím, že by si mala poslúchnuť. Ja som už poslúchla svoje svedomie. Mám 2 atestácie z neurochirurgie a také medzinárodné skúsenosti, o ktorých si ty v Himalajach v tom riedkom vzduchu mohol len halucinovať. Takže bez rečí. Pacient čaká.